Yo, boom. The thing goes Čaute ľudia, dneska tu je s vami Ready a Pitoš. A ľudia, dneska tu máme ochutnávku týchto bombastických vecí, kyslých ľudia. Pozrite level 5 štiplavosti. Pozrite sa na to, neviem prečo to je rozmazané. Pozrite na to, tu je 5. level a ľudia, tu máme ešte ďalší level. A toto je jeden. No iba taký jeden level. Môžete si všimnúť, to je jeden level. Takže vidíme, že toto je keby najštiplavejšie z Maťových akcií a Najkyslejšie. toto máme keby najmenej a toto najviac, takže ľudia, nebudeme to zdržiavať a ideme na to. A sme tu naspäť. Ješ prvý ty? Ľudia, Ide si to dať. ľudia, toto tu máme, hej. To spadlo. Ľudia, normálne cukrík. Cukrík? Normálne nie... A nie kyslé? Toto keď je kyslota. Ľudia, toto tu na. Neodporúčame. O ničom. Stálo to... Koľko to stálo? 2 eurá. Stálo to 2 eurá a nevyplatí sa to, že vôbec. Takže je to šupako 2 eurá a nevyplatí sa to, že vôbec. Takže je to šupakovina. No, a to je. A neviem, čo mu to hovorí, neviem, som to nechutnal. Povedal som. Myslím, že kyslé, ale... O ničom, ne? Ľudia. No mi ani nechutí Pôjde cukrík. to mňaska. No. Ale ľudia. My si dáme teraz toto tu na. Toto. Máme tu 4 prichute. To je ľudia. Ja si dám prvý Máme asi. tu prichute jablko. Ukáž ma. Čakajte. Hej, apple, blueberry, watermelon a lemon. No ľudia, neviem vám to povedať, ak to bude chutiť vôbec. Jablko. Tu je jablko, ľudia. Melon. Ja si dám tiež. Ľudia, toto je moje a tam to bude pitošové, ale ešte nám zvýšia, ne? Nie zvýšia, presne jak 8 tam ich bude, ne? Koľko ich tam je? Jablko. Ešte jedno, blueberry. Blueberry? Blueberry? A ešte zvýšili, koľko ich je? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ešte nám zvýšilo. Ľudia, Pitoš, poď ma natočiť. Dve naraz. Si domneme dve naraz. Ľudia, potom si zmiešame aj tam tie maličké, aj toto, poď ma natočiť teraz. No. Ideme po jednom, hej? Ľudia, idem na to ja teraz. Nebude to Takže ideš na jaké? Ideme si dať apple. Jak som, Christian Andersen. Poviem to. Cukrík. Taký cukríček. Dáš do úst a bude to... Taký cukríček, ľudia. Toto. Dávajú tam také obavy, aké by to nebolo ani pre deti. Aké by také drogy, alebo čo. Kyšové. Pocity? Toto je o dosť kyslejšie. Ja. A ti tak robí tvár, že? Oko jedno hore, druhé dole. Ľudia, toto sa vyplatí ešte. Už to máš sladké? Pitoš, poď si to dať, je to GG. Ľudia, toto odporúčam. Apple. Ja nemám rád moc. Ani to nevoní. Ale keď to dáš dole, pocítiš bolesť. No idem na to. Jablko, hej? Hej. Až teraz to je kyselé. Normálne mi... Tu pery také no. Ľudia, Pitoša až otočilo. Dobre? Vyplatí sa to ide. No. Chcete dať čo kyslé, No, to hej. tak kúpte si to. Ľudia, takže ideme teraz na melón asi. Hej, ideme melón, poď na to. Ideme ako ja. Nemáme nič na vyplachnutie úst.
Keď to rozkúsneš a potom ešte tam uvidíš také... Ďalšia kyselá. Skúšaj, ale neveľa. No, Má dusy. ideme na to už. Teraz. Ideme dať melón, či watermelon, či jak sa to volá. Melón, watermelon? Neviem. Idem na to? Ja viem iba, že je Water Bucket Challenge. To je robil Krolman, ne? Aha. Ľudia, neviem prečo sa mi to furt nedarí otvoriť poriadne. No, idem na to už. Poď. Bude čo ti horšie? No. Ešte horšie? Koľko to je horké. Suplavé. Hnutné. Máme sme si kúpiť to zmrzovinu prvé a ešte no, dávať. To si daj. Až Miko. Dva takéto cukríky naraz a dobre vám je. A ešte čakajú nás ďalšie dva. Ľudia, dobre to je. Kyslé to je fajné. Kyslé, ale teraz je pitoš. Poviem to, lebo sa to nezvládal. Ty si to tak zvládal a teraz sa to už si ty nezvládal, takže ja to Čakaj, budem tu nám budete lepšie vidno teraz. Ja mňa ľudia nech pozerajú, čo to budem robiť. Je to také páro. A nedá sa to ani otvoriť. Ja to viem, tak počkáme chvíľu. Takže idem, toto je melón. Idem na to, asi sa, neviem, Nič také konkrétne. nehovorím. Idem na to. Však ty až tamto v strede ešte dvakrát zarypol. Tam už to zajde. Kokso. Hej, a tu je, že od 3 rokov, hej. To by som už... Fú, ty kokso, toto bolo ľudia extrém. Minimálne od 13. Ľudia, my tu máme ešte blueberku a toto. Tam sú ešte ďalšie. Hej, 5 ich tam. To si už necháme na doma potom. To už Dáme nezvládne. 2 na nás ešte, to kontent. Hej, kamo. To má sladké. Fú, Si to rozkusnem. ty kokso. No čo už, nič moc. Ľudia, nič, teraz ideme na blueberry. Teraz má natočiť a potom ľudia dáme citrón. Som zvedavý, či citrón bude, či lemon, či bude najviac štiplavý, či kyslý. Ja už neviem, či to je kyslé alebo štiplavé ani. Ľudia, neodporúčam, ale keď nechcete trpieť ako my, neodporúčam. No. Ľudia, toto nie, toto už nie. Už tretí. Ľudia, a tento posledný asi dám, počkaj, si dávam citrón. To je jedno. To je jedno. No ľudia, idem na to. Lepšie je toto lemon? Či je horšie? Najslabšie. Koniec. Iba chvíľu to trvalo, ľudia. Alebo nám už odišla chuť. To tak si cítime zaujímať. No vyskúšaj ty. Ľudia, akože ten lemon. No. Citrón. Toto je, neviem. No. Kokos, ale tento posledný by sme mohli dať. To také citrón. Je francúzske. Ideme na to. Začiatok to má, ale nie taký. No. O ničom, ne? Si? Rýchlo odíde, chuť, sláve. Hneď ľudia. Wow, blueberry. Ako bol kúšať ja nevidel, ale to začiatok tak si nie a potom to. Ľudia, to jablko aké bolo najlepšie. Ne? Melón najsilnejší Hej? za mňa. No, ľudia. Ideme na blueberry. Posledný a potom to ešte zmiešame. Dáme si toto s týmto. Naraz. Keď to rozkúšate, ten lemon. Ďalšia dávka. No, ľudia.
posledný. No, dobre. Aha, to... Ideme na to. Predýchaj to. Jak si to dám? Oh. Silné. Už ma prešla chuť. Čo to bolo cítiť? Ľudia. Extrémne šiplavé. Už to nechcem jesť, ale Si v dešť ideš melón? neviem ti to takto zle povedať. Nie, nejdem. Alebo ešte keď si poviem, že čo tu na konci musíme dať. Fú, ty kokos. Tam je ešte myslím, že melón aj toto. Aj ty. Nemám na to chuť, ale... Ešte dám zmrzku potom a potom si môžeme dať toto. Toto nechcem. Toto treba zapiť. Abo zalízať. Ľudia. Hej, za to si dáme. No, keď chcete viac ochutnávok, dajte lajky, odbery, všetko. Dajte Bude prvé. určite ochutnávka, alebo neviem, čudné veci z tému. Ľudia, to bude, češte sa na to. Čudné veci z tému, lebo sú tam dobré džadoviny. No, za ľudia, dobrú nie cenu. čudné, je tam aj prilba a ešte dačo, čo sme no také. Bude unboxing, Hej. ale neviem kedy ešte. Ešte nám to neprišlo. Dobre, takže idem na to. Mám sa bať? Neviem, čo slabý Čo ti povedať. robilo v krku? Nič také, keby kyslé. Dobre. Málo? A začiatok tu má taký slabší, a potom to príde. Ale tento menej, čo? Či? Viac? Menej než ten prvý, Hej? sa mi zdá. Mne sa dalo dosť. Prešli nám chute, sme nezapíjali. No. Ale rozkusnem. Malá dávka tam je, nič mnoho. Fúha. Dobre je to. No, ideme si dáme asi zmrzku a potom sa vrátime k tomu. To je zatiaľ čaute.